Ale to tak, dámy a páni, dneska má hra Simpsons Hit and Run 20 rokov. Viem, že som si mohol to možno zadať aj slovenčinu, keďže som to hral niekoľkokrát so slovenčinou, ale povedal som si, že keďže to bude sa týkať iba výročia, tak som si povedal, že prečo by sa mi chcelo s tým až tak štvať. Bohužiaľ, widescreen widescreen som nehľadal. A hra bliaka. A nie je žiadna novinka toho, že nastavujem videohru, behom toho ako rozprávam a snažím sa nejak obkesať to, že prečo teraz dám nastavenie. Čiže nebudem to obkesávať. Blablabla. Nová hra a let's go. Z nejakého dôvodu si ten začiatok pamätám trochu inak, ale nevadí. Čiže lokálny muž zničil hotdogovú súťaž vedení hotdogov a bol diskvalifikovaný kvôli tomu, že zvrasal. Štúdium ukazuje, že 90% videohier začínajú s jednoduchým tutoriálom. Za predpokladu, že to nie je niečo až moc jednoduché, ako v prípade videohry Far Cry 3 Blood Dragon, kde si myslia, že ste už úplne vypatlaní, a neskôr, čo sa týka umelej inteligencie o Far Cry, tak fakt to robia ten Far Cry, ako keby to hrali vypatlanci. Lebo, hej, stealth je jedna z vecí, čo doslova. Môžete byť aj za ním, jebnúť ho do ramena, utiesť potom behom 20 sekúnd 100 metrov, aj keď to mám pocit, že by asi bolo celkom dosť pomaly, ale nevadí. Inak aj ten loading vždycky trvá dlho. Áno. Sorry, to som nechcel, ja som vlastne z Česka a ja nemlátim manželky. Ja to robím znova. Je ľavé tlačítko. Well, it must have been one of our kids. Probably Milhouse. The Cola Keeper. Chod do Quickie Martu a kúp zmrzlinu a kolu. Prečo som bol v tom, že prvá misia sa volá Smrt? Let's do this thing! Tie časy, keď ste hrali toto, keď vám rodičia nedovolili GTAčko. Me like it. Find Algex. Kurva. Čo bude toto referencia na pokazený grill? Nie, keby to bola referencia na pokazený grill, tak by to vyzeralo oveľa horšie. Ach, tie referencie. Prečo mám pocit, že kamera mi jaksi úplne nefunguje podľa mojich predstav? Wow, I need a disco nap. Wasp kamera, jump into air and spacebar and right click. Hej, tieto... Jaké som bol doslova detsko, ja vám písam bohu, že... Jaké som hral Simpsons Hit and Run ako detsko, ktoré trpelo chronickou arachnofóbiou,
alebo v respektíve fóbiu z akéhokoľvek hmyzu a videl by túto skurvenú osu, tak by som sa rozerval ako kokot s tým, že by som poprosil niekoho, aby to zabil miesto mňa, lebo by som bol úplne dosratý. Počkaj, to by malo ísť. No tak. Homra. Prečo to? OK, nemá čo robiť misiu, lebo sa to budem pokúšať vyskočiť na, za 1, 2, 3, 4, 5, 6. Za to tým balíkom kartičiek. Hej, tá kamera je fakt divná. Ja je to asi referencia na to, čo má padať ten meteorit, vesi, ktorý je tá kometa, ktorú objavil Bart Simpson. A nakoniec sa tam zmestili všetci a potom jeden musel ísť von, aby zachránil všetkých. A vlastne tá kometa, keď dopadla, tak bola maximálne tak o veľkosti mačacej hlavy, ako to predpovedal Homer Simpson. Ako hej, Simpsonovci sú jedna z vecí, ktoré si proste pamätám. Niečo ako by niekto mohol povedať, že to si pamätám ako odčenáš a mne stačí, keď niekto mi zajebe názov epizódy, alebo iba vidím začiatok epizódy, tak dokážem urobiť obsah tej epizódy. Kurva. Pohode, to rozchodí. Ako nič. Ideme vzorne. Kurva. Počkať. Prečo to... On jak som narazil do toho skla. Tak ja som myslel, že doslova... To neprerazím. A môžem aspoň zaparkovať do piče. Ja sa, že musíme parkovať ako idioti. Á, automat na baskolu, ktorý mi zožral moje skurvené centy a nedal mi kovu. Ako je... Čo to kurva hralo za hudbu? Prečo tam hrála tá pesnička, ktorá je na zuhu, som zabudol to... A tak sme sa dostali do indického krámku. Hey, Apu, give me a cola and I need another bucket of ice cream with mini pies. What happened to the ice cream with mini pies your wife bought this morning? I probably ate it, I don't remember stuff too good. Collect the ice cream and cola. OK. Congratulations, Homer. Mission complete. Go back home and talk to mom to start the next mission. Do I like this? Is it the future yet? No, teraz je 2023 a táto videohra vyšla v roku 2003. Čiže... Dalo by sa tak povedať. Čo si môžeme kúpiť za oblečenie? Homer casual, Homer mumu, ja to čo je... Ako viem, že to nevidíte, ale pamätám si tie obleky. Hej, čo má tu na dvahu, aby sme mohli ísť do dôchodku. Homer vyvolený. Áno. A toto asi je všetko. Ale hej, ako vieme, tak... A na rôznych iných stánkoch je tu možnosť... si kúpať iné oblečenie. Hej, potom ty myslíš s tým, ako máš bude policajtka, Bartovi jebne. A... Inak ja som tak, keď som prvýkrát v živote hral Simpsons Hit and Run, to som mal 14, myslím. A to... Ja prečo furt... Ja že prečo furt ťukám práve, že aha, doslova som predtým to hral Mafiu jednotku.
Lebo hej, snažím sa prísť na to, ako spustiť tú modifikáciu novú, čo vyšla dneska, lebo dneska je 31.10. Čo je... To, čo ste v tom hell prostredí. A tam je nejaký kňaz, ktorý má svoj vlastný kult, myslím. A pokiaľ zistím, že som nemusel mať dohrané znova... Čo sa to volá? Ja sa na to vysorám. Nie Final Cut, Rise and Fall od dvojku, či nepotrebujem dohrať zase, alebo... Prečo mi to nešlo? You can drop it off on the way to work. And I have to go to work? Co je v piči? Ruku na srdce, každý, kto to hovorí v slovenčine, si myslel, že to smrť vážne znamená smrť. A znamená to... Absolutne som zabudol čo, ale nevadí. Piece of cake. Ok, rýchlo. Dávaj. Ale kur... No tak. Musíme rýchlo dobehnúť Skinnera. Bardy, ja viem. Ja musím to vysvetľovať. Fire in the hole. On po mne hodí granát. On po mne hodí skurvený granát. Jak v Counter-Strike do piče. A že to niekto vysvetlí, prečo toto robí? A že to furt proste jebne niekam do ryti? No tak... Prosím, to dám na first try. Na first try, prosím. Normálne idem Need for Speed. Nedopi... Ale tá kurva, prečo keď som vpredu? Tak si tá hra povie... Reštartujem ti tvoju pozíciu. Prečo? Lebo tadiaľ to úplne nemáš ísť. Že EA... Počkaj, táto hra je od EA? Počkaj, nie, to je od niekoho iného. Ja viem, že od EA je Simpsons Tape It Out. Simpsons Hit and Run. Vivendi Universal Games. OK. Zabudnem na to, ale nevadí. No tak. Počkaj, že to kurva preskočilo za hlas. Keď som nejaká skurvená kačica, alebo... Dobre, to asi nemalo úplne spraviť. Pani textúra, môžeš sa načítať, prosím. What? Ako možno keby Skinner vybuchol, tak by to uľahčilo zase nesituáciu, ale... On hovoril najskôr, že fire in the hole. Prosím. Vystup, ty debile. Ďakujem. Ja stávam, že to nie je ako v prípade misie náš přítel z Mafie 2, ktorý si fakt užijem, kurva. Keď nebudem mať radar. To som roto malo byť akože smart. A teraz...
urobiłem większy chaos. Jaj, tam je vlastne Skinner. Že tu je Skinner a nemalo by tu ešte také menšie trolovacie popočné zariadenie? Ja pokiaľ vydám dneska 3 videa ešte aj s tým DLCčkom do tej modifikácie Rise and Fall. Nie, zabudím, nejdem na to serem. Ako by sa to ukázať v celej svojej kráse, ale... To sa mi jaksi nechce. Ja som chcel povedať, že... Podľa mňa existuje GTA San Andreas, kde máte Simpson, Homer Simpsonsky na potom, že... Jasné, že existuje, že som videl normálne také video, kde doslova miesto v tej modifikácii mal Big Smoke. Pardon, svojho auta, auto z Lega, ktoré vybuchlo. Proste... Speed machine. Ja speed the game, ja že speed machine. Tak pardon, že som išiel niekoľko centimetrov úplne mimo. Táto hra je mimo. Ale ja som mimo tiež. Ja som celkovo mimo proste. A nemám sa porozprávať s mať, čiže dostanem asi hubovú polievku. Ale tak... Prečo kurva nie? A môžeme tu matiť v tejto hre deti? Proste úplne odvesí, že... Ale môžeme mlátiť... Ja som ich nezrazil, ok? To boli oni. Čiže som v pohode. Tá hudba sa mi nechce páčiť. Homer, go talk to Ned Flanders. He seems miffed and PO'd. Why me? I'm the world's greatest neighbor. I even have a mug to that effect. Asi budem musieť Flandersovi vrátiť veci, ktoré sme si od neho požičali. Jej, Flanders je tu tiež. I'm all in a dither, Homer. So many of my possessions have disappeared. I called the police to find the culprit. Culprit, eh? My lawnmower, my cooler, my lawn chair, a family portrait. Even Rod's inhaler. What kind of sick individual would take this stuff? Oh no, I borrowed all of Flanders' stuff. Quick, think of an excuse to get out of here. Excuse me, I think I have to go shuck some corn. Pretty thief Homer. Pozbierať všetkých 6 Nedových v úzovkách stratených vecí pred tým, ako by prešiel čas. OK, čiže... Viem, že toto video nemá 20 minút, ale... Aj tak by som moc toho nestihol v budúcnosti, dokým sa to načíta, bude 19 minút. No tak. Bude 19 minút za chvíľu. A za minútu to pozbierať nestíham. 30 sekúnd? Á, kurva. Tak schválne, čo všetko postihám. Ja mi sa pridá vlastne ten čas, keď... Prejdem ďalej. Akože keď zoberiem nejaký predmet. Mne začína horieť auto a to... Naked good. Shut the fuck up. You remember that cooler I gave you for your birthday? Well, Flanders wants it back. Now what will I use for a toilet? Ideme ďalej. Máme 2 minúty, dámy a páni. Sorry, vychutnám asi hudbu.
Almost done. Však máme iba 3. Pokiaľ dobre počítam. Čiže máme 3, potrebujeme ešte 3. Veľce ťažká matika. A to je asi jediná matika, ktorú si pamätám tak zo základky hlavne. A kurva. Da. Ja sa nenávidím za to, čo som teraz si zaspieval. Ako som sa sem kurva dostal? Dámy a páni, mám pocit, že tento vesmír sa odohráva v Matrixu. Však mi tam stačí... Nie, ty nemôžeš ísť proste na parkovisko, že? A potom musím akože prejsť cez vozovku, aby si nepovedali... Ale tak ďal to nemôžeš prejsť. No teda. Ja som sa tak zamyslel nad tým, že... Oni hovoria, že Simpsonovci budú trvať stále, ale... Čo ak v originále proste... umrú nejaké hlavné postavy? Napríklad Marge, Homer, Bart a tak podobne, proste tí hlavní dabery. Čurák. Bless this noble oaf. Stupid Flanders getting happiness from religion. A ďalšia misia splnená. Ďakujem za sledovanie. Sorry, že sme to chceli spraviť. Ďakujem za sledovanie dnešného videa na výročie na ďalšiu hru. Dneska to bolo Simpsons Hit and Run. A najbližšie ďalšie výročie nás čaká. Nič. Až 11. novembra! Čiže ďakujem za sledovanie a niečo sa zatiaľ s vami učí a serus!